Toto je Minecraft, ale každá čestka je 10 krát lepšia. Porazím Enderdraka alebo Vidra, to uvidíte v tomto videu. Takže čaute ľudia a ideme otvoriť prvú čestku, keď nejakú snad nájdeme, tu není čestka. V tomto dome vyzerá, že bude čestka, takže poďme sa tam pozrieť. A je tu čestka, ideme na to, 3, 2, 1. Čo to je? Hneď máme nederitovú výzbroj, kámo. Čo to je? To je až moc? Ok, akože ja sa nehnevám. Ok, dáme si to na seba. To bolo ľahké, ani drevené veci som nemusel craftiť, kokso. Ok, akože už my môžeme ísť rovno do endu. Postavíme tu portál, keby sme chceli ísť. Takto. A máme portál do endu. Takže to bolo veľmi ľahké, ak sa vám toto video páčilo, dajte, ale ne. Ok, ideme pozrieť ďalšie čestky, keď tu nejaké nájdeme. V tomto dome vyzerá, že bude čestka a nič to není. A v tomto dome, že by bola čestka a ideme na to, 3, 2, 1. Čo to je? 2 totemy, stack diablokov. Dobre, akože. Ok. Elitru, čo ti šíve? Ok, toto si sem dáme sem. Alebo nejaké, čo nepotrebujeme, akože nepotrebujeme toto si zoberiem pre srandu. A mace! Idem si vykraftiť mace. Takže, 2 mace. Vykraftím si aj wind charge. To, čo som povedal. Wind charge. Ok, ideme skúsiť zabiť túto mačku. Poď. To ste nevideli. Ok. Potrebujem ďalej. Videl som česku. Poď. A stack enchantovaných zlatých jablk. Čo to je? Ok, ideme ľudia poraziť vidra. Ideme poraziť vidra ľudia. Áno. Ok, to bolo trápne. Ideme poraziť vidra ľudia. Toto je. Ok, nepoložíme tam ešte jednu hlavu. Chcem nájsť aspoň ešte jednu čestku, aby sme mali ešte niečo, lebo verím, že tam budú aj nejaké poušny. Takže tak, idem sa pozrieť, ten hore, tomu verím, tomu domu. Ok, ideme sa vystavať, počkaj, mám perlu 16, jednu využijeme. Ok, a poďme sem hore. Že by tu bola, nevadí. A tu, poď, je tu čestka, čo to je? Ok, dáme to soul sandu, ako bloky si dáme, diabloky si dáme, šípy a regeneráciu. Ty kokino. To si zoberieme namiesto tohto. A jednu si zoberieme do zálohy. Ok, ideme na vidra, ľudia. Kde je ten vider, čo som stál? Tam niekde. Takže hodíme perlu. Ja si musím dať pozor. Ok, dáme si enchantované zlaté jablko, však máme ich stack, to je v pohode. Ok, ideme na to. 3, 2, prvýkrát porážam videa. 3, 2, 1, hop. Ok, počkaj, to vybuchne. Ja mám pocit, že som v kreatíve. Ok, ideme, utekáme. A ideme. No poď, vybuchni. Ok. No, ja mám enchantované zlaté jablko. To si nečakal, čo? To si nečakal. No poď dole. Aha, on pôjde, až keď budem mať polovicu hapok. Ale jaký aim mám? Kokino, poď sem. Dobre, hit. Ale ja mu jak malo dávam, však ja mu nič nedávam. Toto sú asi zlé šípy, však nič mu nedávam. Ja som zabudol, ja nejsom v kreatíve. Ok, ešte si dáme 2 enchantované zlaté jablka, prečo nie, však máme stack. No poď, objav. Kamo, to vo vesnici je aké ťažké bojovať. Kamo, kde si? Poď sem, hop. Netrafil som, nevadí, vadí. Tak on sa uhýba, nové reflexy má. Poď sem, ja idem mečom na teba. No poď, kde je? Nič nedostal. Ok, to nevadí, to nikto nevidí. Ja za chvíľu tma, ja sa poviem vyspať vider, ale dosť dostáva. No, trošku si nám toto zničil. Ok, to je jedno, kde je posteľ nejaká rýchlo? Prosím, no tak. Tu sme pozerali. Len stack nederitu, to je v pohode. No poď, je tu posteľ? Není tu posteľ. Ok, to je jedno vider, ja bojujem aj v noci.
Ale kam si zmizol? A tu si! Fuj, som sa zlakol. No poď. Enchantované zlaté jablko. A boj vo vzduchu. Dostal. OK. Tryhard idem. No kamo, nejak vysoko si, ne? Wow, bum. Ne! Ale to čo je? Ideme do... ja som skoro išiel do endu, ja som to pál zo srandy. OK, pozeraj, toto není... Ja neflexím, neflexím vider. Dobre, chill. Mňa nezabiješ, ja som proste dobrý. Kde si? A teraz naozaj zmizol. Ja ho fakt Aha. Ako... Nechcem ťa uražať, ale v tme ťa fakt nevidím. Nice. Jaké hit? Kamo je... OK, toto je wow. Kde je, kamo? Kde je? Aha. Už musí byť deň, lebo toto je strašné. Dostáva, no celkom nič. Mohla tu byť aj strenčka, kámo. To som nemal robiť. Ja som chcel aura farmiť, ale OK. Prosím, tuto bude posteľ. Není tu posteľ, OK. Prosím, ja sa chcem... Dobre, bojujeme teraz, poď. Dostal. Nedostal. Chill. Ne. Dobre, chill. Ja mám 2 srdiečka. Rýchlo enchantované. Yes. Môj bože. Ja som to stihol zjesť, keď som mal pol srdiečka, kámo. Fuj. OK. Kde si? Tu si. Poď sem. Nice, dostal. Ty kukno, akým. Poď sem. Nice. Nevadí. Utekáme. Poď sem. No tak, prosím. OK, ideme teraz, ho dáme. Už mám málo hapok, ale on sa healuje, tuším, nie? Keď hej, tak napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. Čo keď mi zničí end portál? On to vie? Keď to vie, tak som celkom cooked. A však mám asi ďalší stack tých vecí na portál. To je v pohode. No poď, konec si ho znič, ale nezničíš, lebo ťa dovtedy zastavím. Haha. To nebolo tough. No poď, zabij ho, prosím. To je všade voda. Enchantované rýchlo. Ja zomrem. OK. Potreboval by som odtiaľto ísť preč na chvíľu. Fuj. Viete čo? Viete čo urobím? Mace? Kde je vider? Ja ho potrebujem vidieť. Kámo, on tu není. No poď. Ja som chcel na teba skočiť maceom, ale hende si, kámo. OK. Chestplate a ideme na ňo. Ja už ho zastavím konečne. Nore zmizol. Aha, už ho vidím. A kde je? Nevidím. Aha, počkaj, no poď sem. Už moc dlho s tebou fajtím, už nechcem mať s tebou nič spoločné. Kámo, bro, tu fakt Snaď mi toto odpustíte. Time, day, OK. No a poď. Poď, ty vole. Ale on tu fakt, že není. OK, ľudia. On zmizol. Vážne, že zmizol. Ale dajme tomu, že som ho porazil, keby nezmizol. OK, ľudia. Ideme na vidra. OK, ľudia. Ideme teraz na draka. Vidra sme porazili. No porazil by som ho, keby neutiekol, nebal sa ma, proste nezmizol. A draka zabijeme maceom. Dáme to? Na jeden hit som ho dal. OK, ideme na to. Tu som už dlho nebol. Keď sledujete survival sériu, tak viete, ja mám s týmto skúsenosti. Ideme na to, musíme počkať, kým drak pristane. Takže ja si tu takto počkám. Ja som chcel byť... Ideme hore. OK, to nebol dobrý nápad. OK. Moc mi to s maceom nejde. Nebudem klamať. A mám ešte jeden totem, enchantované zlaté jablko tiež mám. To čo s tým drakom? Ste to videli? OK, no choď, pristaň, prosím ťa. Pristaň. Ja som blbý! Prečo som to urobil?
No, dobre. Prečo? Čo som to... Kde to som? OK, ľudia. Toto bol docela veľký fail. A... Vôbec to neviem robiť s Maceom ani. Čo to bolo? Jak som spadol? OK, klipnete to niekto, prosím. OK, ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.